Príjemné slávnostné popoludne, dovolím si povedať, vážené dámy, milí páni, ctení hostia. Dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal v týchto nádherných priestoroch starej radnice na vernisáži architektonických návrhov Zvolenská plaváreň. Zvolenská plaváreň, tak to je téma, ktorá už dlhé roky trápi Zvolenčanov, ale musím povedať, že súčasnému vedeniu mesta a mestským poslancom sa podarilo urobiť jeden pomyselný veľký krok vpred a to je vlastne aj chvíľa, pre ktorú sme sa dnes stretli na vernisáži výstavy súťažných návrhov diela Rekonštrukcia a prístavba mestskej plavárne vo Zvolene. Dámy a páni, súťaž vyhlásilo mesto Zvolen v spolupráci so Slovenskou komorou architektov už 18. októbra 2023. Termín na spracovanie a odovzdanie súťažných návrhov bol stanovený na 19. januára 2024 a v uvedenom súťažnom termíne bolo predložených 19 súťažných návrhov. Súťažné návrhy hodnotila odborná porota menovaná primátorom mesta Zvolen a odsúhlasená Slovenskou komorou architektov. Samotné súťažné návrhy sú prvýkrát zverejnené až na tejto vernisáži a výstava návrhov bude pokračovať pre širokú verejnosť až do 28. marca 2024. Dámy a páni, v tejto chvíli myslím, že mojich slov bolo na úvod tak akorát dosť. Ja si dovolím pozvať k sebe primátora mesta Zvolen, pána Vladimíra Maňku, ktorému by som rád odovzdal slovo. Pán primátor, nech sa páči. Ďakujem pekne, milé dámy, vážení páni. Chcem sa poďakovať za to, že dnes môžeme tu spolu stáť a ukázať niečo, čo bude historické do nasledujúcich rokov. A verím, že sa nám to podarí naozaj dotiahnuť do úspešného konca. Chcem sa poďakovať pre všetkým poslankyniam a poslancom mestského zastupiteľstva, že sme išli touto cestou a aj tomu, že sme nakoniec vyhlásili takúto súťaž, ktorá by sa zapojila, bola to medzinárodná súťaž, kde sa zapojili aj architekti zo zahraničia a keď to posudzovala odborná porota, tak vlastne oni sami nevedeli, že kto za akým projektom je, to znamená, boli projekty očíslované a my sme to do poslednej chvíle nevedeli. A také bolo naše prekvapenie, že na prvom mieste sa umiestnil niekto, kto pochádza z tohto regiónu. To bolo úplne náhodou, lebo takýto bol súťažiaci iba jeden, pán architekt Pagáč. A takto dobre zarezonovalo aj v našom zastupiteľstve. Samozrejme, my sme nevedeli, keby to bol vyhrať ktokoľvek. Ale podstatné je to, že tu máme víťazný návrh. A teraz by sme chceli, pán architekt, s vami dohodnúť teda aj to, aby sme pokračovali v tom, aby sme urobili ďalšie dohody a dotiahli to do úspešného konca a do úspešnej realizácie. Chcem sa ešte raz poďakovať všetkým vám. Zaslúžite si, pani poslankyne, pani poslanci, vy veľký potlesk za to, že sme dospeli do tohto kroku a dnes odhalíme tento víťazný projekt. Ďakujem veľmi pekne, pánovi primátorovi mesta Zvolen. Skutočne Zvolenčania konečne dostanú, čo si zaslúžia a toto je jeden veľký krok vpred. Dámy a páni, odborná porota pozostávala z 5 autorizovaných architektov. V rozhodovaní porote pomáhali aj 3 experti. Jednak odborník na energetiku, prevádzkovateľ plavárni a takisto odborník z Plaveckej federácie. Pri tejto príležitosti mi dovolte aj privítať medzi nami prezidenta Slovenskej plaveckej asociácie, pána magistra Ivana Šuleka. Ospravedlňujem sa, pán defekt príde za pol hodinu. Tak, vidíte, to je život, aj takéto situácie prináša. Nevadí, pozdravíme ho neskôr. Každému súťažnému návrhu bolo pridelené anonymné poradové číslo, ako spomínal pán primátor. Porodcovia nemali vedomosť o tom, kto sú súťažiaci. Hodnotiace zasadnutie odbornej poroty sa uskutočnilo 2. februára. Nuž a porota rozhodla o poradí návrhov. Nad zákonnosťou procesu dohliadala overovateľka súťaže návrhov, doktorka filozofie Anna Janáková a sekretár súťaže inžinier architekt Peter Kaša, ktorého takisto vítame osobne. V tejto chvíli, dámy a páni, sveda predstavíme porotu. Inžinier architekt Štefán Polakovič bol predsedom poroty. Dovolte mi ho ospravedlniť, mal pracovné povinnosti a tak sa nemohol dnes zúčastniť medzi nami, ale za neho preberie všetky
potrebné náležitosti člen poroty pán Martin Paulíny, ktorý bol zároveň ďalším porodcom. Ďalšou členkou poroty bola inžinierka architektka Danica Turčanová. Je tu medzi nami, nie je? Pozdravujeme na diaľku. Členkou poroty bola aj inžinierka architektka Beata Mikušová. Mám jej tu osobne, to nás veľmi teší. Vítajte. A členom poroty bol aj inžinier architekt Miloš Šovčík. Porota určila prvé tri miesta a ďalších troch ocenených. Tak ja si myslím, že začneme teda ocenenými. Ocenení získavajú finančnú púkážku v podstate na to, aby si ju zúročili tak, ako najlepšie vedia. Ocenení na mieste číslo 6, spoločnosť s ručeným obmedzeným Nara Košice, inžinier architekt Tomáš Boroš a kolektív. Ocenený na mieste 5, pán Michal Diviš, architekti spoločnosť s ručeným obmedzeným Žilina. Ocenený na mieste číslo 4, inžinier architekt Jan Mihalov Prešov. Miesto číslo 3, Abrama architekti spoločnosť s ručeným obmedzeným Bratislava, Staré mesto, inžinier architekt Marek Abramovič a kolektív. Miesto číslo 2, Sadovský architekt spoločnosť s ručeným obmedzeným Bratislava, inžinier architekt Oliver Sadovský a kolektív. Mená piatich ocenených sú nám už známe a v tejto chvíli prejdeme teda na víťaza, ktorého už sme mali možnosť počuť, pán primátor to už spomenul, teda víťazom sa stáva Olexon & Partner, spoločnosť s ručeným obmedzeným Zvolen, inžinier architekt pán Peter Bagáč. Víťaza už mám pri sebe, v tejto chvíli využijem aj vašu prítomnosť. Poprosím ešte Martina Paulínyho, ktorý je tu tiež s nami, aby sme teda slávnostne odhalili súťažný návrh. Podalíme tieto tri tabule. Každý jednu, nech sa páči. Dámy a páni, táto vzácna chvíľka je tu. Víťazný návrh. Pri tej plavárne vo Zvolene máme teda slávnosti na to odhalili. Zaslúžil ste samozrejme potlesk. V tejto chvíli by som pozval k sebe člena poroty pána Paulínyho, aby nám teda prezradil, ako prebiehalo samotné hodnotenie. Verím, že to bolo veľmi náročné, čo možno, že zohralo tú najdôležitejšiu úlohu pri rozhodovaní. Nech sa páči. Tak, dobrý deň. Chcel by som poblahoželať mestu Zvolen k úspešnej architektonickej súťaži návrhov na mestskú plaváreň, na jej rekonštrukciu a rozšírenie. A samozrejme zablahoželať víťazovi a takisto aj všetkým oceneným. Čo sa týka práce na poroty, do veľkej miery súvisí s kvalitou pripravených podkladov, takisto aj s organizáciou a všeobecne s tým zadaním. Ale v tomto smere by som chcel vlastne poďakovať mestským architektom zvolenským, že sa veľmi profesionálne a na vysokej odbornej úrovni zhostili príprave tých podkladov, na základe ktorých sme potom aj tie súťažné návrhy hodnotili. Z hľadiska výberu, myslím si, že je tu niekde aj popis toho hodnotenia jednotlivých návrhov. My sme skutočne vychádzali pri tom výbere z toho zadania, s tým, že by malo ísť o veľmi univerzálnu a kompaktnú budovu, ktorá v sebe spojí či už relaxačné, alebo aj nejaké spoločenské ďalšie funkcie. Mala by fungovať aj v letnom období a mala by byť aj športoviskom relatívne náročnejším, keďže je tam 25-metrový bazén, 10-dráhový, kde sa budú odohrávať aj významnejšie športové podujatia. Čiže z hľadiska aj tej návštevnosti, bezpečnosti, prehľadnosti sme vybrali návrh, ktorého konceptom je veľmi kompaktná hala, veľmi prehľadná, veľmi bezpečná a takisto aj z energetického hľadiska funkčná. Ďakujeme veľmi pekne, zaslúžim si potlesk naši porodcovia.
Ako by to bolo, keby som trošku nevyspovedal spovedal aj víťaza súťaže, pán Pagáč, nech sa páči. Máte slovo. Dobrý deň. No, pýtajte sa. Tak teda, ako dlho ste pracovali na tomto návrhu? Návrh som pracoval zhruba 2 mesiace nejakého sústredeného času, nie plného. Čo dodať, no, vyšiel z toho nejaký výsledok, kde hlavnou úlohou spracovania návrhu bolo v podstate hlavne prevádzková schéma, vytvoriť perfektnú prevádzkovú schému, pretože v podstate pokiaľ nefunguje objekt, tak môže byť akýkoľvek atraktívny, pekný, proste k ničomu. Takže toto bolo hlavné kritérium toho návrhu. Čo je podľa vás váš návrh práve výnimočný? Tak to ja si nedovolím hodnotiť, v čom je výnimočný. Môžem vám poďakovať teda mestu Zvolen za to, že vypísalo verejnú architektonickú súťaž pod záštitou Slovenskej komory architektov. Zároveň by som chcel poďakovať aj porote, pretože keď som si čítal ich hodnotenie, tak musím povedať, že teda do bodky odhalili komplet to, čo som sa snažil do toho vložiť. A samozrejme aj touto cestou chcem pogratulovať všetkým oceneným v tejto súťaži. A gratulujeme samozrejme aj my vám za váš víťazný návrh pre mesto Zvolen. Potlesk pre víťaza. Dámy a páni, v tejto chvíli naozaj ďakujem všetkým, ktorí sa do tejto súťaže návrhov zapojili, oceneným srdečne gratulujeme. Ja ešte spomeniem, že máte teraz možnosť obzrieť si jednotlivé ocenené návrhy. No a po skončení tejto oficiálnej časti vás samozrejme pozývame do Salónika na malé občerstvenie. Pripomínam, že pre verejnosť bude táto výstava sprístupnená do 28. marca 2024. Ďakujeme veľmi pekne a želáme teda projektu novej, krytej, modernej Zvolenskej palvárne úspešnú realizáciu do finálnej podoby. Ďakujeme.